Slávnostné odovzdanie najmodernejšej prístrojovej techniky plne spinálnej endoskopickej zostavy pre oddelenie neurochirurgie Fakultnej nemocnice s poliklinikou v Žiline sa uskutočnilo za účasti povereného ministra zdravotníctva Slovenskej republiky Vladimíra Lengvarského. A tak snažíme sa finančne pomáhať viacerým nemocniciam. Toto nie je bol jediný teda príspevok zo kapitálových výdavkov ministerstva zdravotníctva na techniku. Tých peňazí je podstatne viac a snažíme sa ich nejak rovnomerne a zmysluplne dávať nemocniciam na to, aby sme teda mohli tú kvalitu zdravotnej starostlivosti zvyšovať, aby sa mohli zavádzať nové, moderné, operačné výkony, takže verím tomu, že aj v tomto roku, či už teda z plánu obnovy, alebo aj z prípadných kapitálových výdavkov ministerstva zdravotníctva podporíme aj ďalšie projekty. Pokiaľ teda je niekde úroveň aj tých operatérov a aj ten počet výkonov taký, že by to malo zmysel, tak samozrejme sa budeme snažiť hľadať aj ďalšie zdroje pre ďalšie nemocnice. Prostriedkov ministerstva zdravotníctva nám bolo poskytnutých 230 000 eur, zhruba 133 000 eur išlo z vlastných zdrojov. Zvolili sme preto aj túto variantu a vlastne takisto sme to financovali z vlastných zdrojov, aby sme kúpili vyššiu kvalitu toho zariadenia a vlastne išli do vyššej úrovne, aby sme tým, že tu je toto neurochirurgické pracovisko už dlho a má obrovské skúsenosti a máme perfektný tím, tak je potrebné vlastne aj istou technológiou. Tak ako hovoril pán minister, zároveň investícia do našej neurochirurgie bola aj v predchádzajúcom roku a za vami je úplne nový mikroskop, zhruba rok starý, a taktiež aj operačný stôl. A jednoducho treba vytvoriť podmienky a pri dobrých pracovných podmienkách sa dá robiť kvalitná medicína. Žilinská nemocnica začne ako jediná v severnej oblasti a len ako tretia štátna nemocnica na Slovensku poskytovať pacientom s degeneratívnym ochorením chrbtice minimálne invazívnu liečebnú metódu spinálnej endoskopie. Bude poskytovaná plne endoskopická spinálna chirurgia. To znamená, nie je to len operácia platničiek, ale v podstate operácia aj iných typov spinálnej patológie. Ako hovorím, o tom vždy rozhoduje lekár, operatér na základe predoperačných vyšetrení, či u konkrétneho pacienta je táto metóda vhodná pre riešenie jeho ťažkosti. Školenie sme absolvovali vo fakultnej nemocnici v Brne, kde kolegovia už majú s tým dlhší čas skúseností pod vedením doktora Karla Mácu. A potom ďalšie školenie bolo v Nitlingene v Nemecku. Samozrejme, v rámci spondylochirurgickej spoločnosti realizujeme aj vzdelávania na jednotlivých pracoviskách, takže tam, kde bude táto technika zvládnutá a etablovaná, tak kolegovia samozrejme budú chodiť sa učiť a školiť aj na takéto pracoviska. Neurochirurgické oddelenie Fakultnej nemocnice s poliklinikou v Žiline operuje takmer 80% pacientov práve s poruchami chrbtice. Je to minimálne invazívna metóda, to znamená, čo sa týka pacienta, že nebude mať takú veľkú ranu. Tá rana je do 0,5 cm oproti 3-4 cm, keď robím pod mikroskopom. Takže šetria sa anatomické štruktúry, pacient na druhý deň sa postaví a v podstate do pár dní, ak bude schopný, môže ísť do práce. Najčastejšie budeme operovať poškodenie medzistratovej platničky, čiže laicky povedané vyskočenú platničku. Prvý pacient, ktorý najmodernejšiu operačnú metódu s plne spinálnou endoskopickou zostavou absolvuje na neurochirurgickom oddelení v Žilinskej nemocnici, podstúpi operačný zákrok už 16. februára.